Tam my sme sa v podstate zhodli, v mnohých otázkach sme sa zhodli, ale v niektorých sme sa nezhodli. Tou základnou otázkou, kde sme sa nezhodli, bola etnogenéza Slovákov. Tej generácie maďarských historikov, ktorá v súčasnosti pracuje v Maďarskej akadémii vied. Oni tvrdia, že Slováci vznikli až niekedy v 15. storočí z takého nejakého, že to bol taký konglomerát prisťahovalcov z Poľska, zo Slieska, z Čiech, Moravy, prípadne z Valašska, a tí sa zmiešali s nejakým domácim obyvateľstvom a z toho potom teda vznikol v tom 15. storočí slovenský národ. Hovorím mu, dobre, keď už hovoríš toto, Heniko, tak povedz mi, kto bolo to miestne obyvateľstvo? To bol kto? No, tak to už ako nechcela, oni nechcú priznať, že tí Slováci sú tu vlastne dávno predtým, než sem Maďari prišli. Vážení pani docenti, vážení hostia a milí priatelia, chcem vás aj ja v mene historického odboru Matice slovenskej, ale aj v mene Dejepisnej spoločnosti Kronika Slováka pozdraviť a privítať na našej dnešnej akcii, na našom podujatí, ktoré sa bude venovať besede o v podstate knižnej novinke Tisícročná minulosť, ktorej autormi sú docent Vladimír Segež a docent Ivan Mrva. Dúfam, že budeme mať spolu príjemný čas, dúfam, že bude diskusia plodná, bohatá, takže už teraz si pripravujte svoje otázky. Ja teda začnem ja s otázkami, pretože tiež sa zaujímam o históriu, špeciálne aj o obdobie Uhorska, a preto využijem, že tu máme oboch autorov. A hneď sa otázka na oboch. Kniha teda pokrýva veľmi rozsiahle obdobie, je to v podstate 1000 rokov. Ako ste sa rozhodovali, podľa čoho, že ktorým obdobiam alebo udalostiam venovať väčší alebo menší priestor, pretože predsa len kniha je nejakým spôsobom technicky obmedzená, nemôže mať milión strán, tá história je veľmi, veľmi bohatá a pestrá, tak podľa akého kľúča ste v tomto smere postupovali? Vážené dámy a páni, som veľmi rád, že v takom hojnom počte sme sa tu zišli a že máme možnosť odprezentovať nielen túto knihu, ale aj naše názory a naše skúsenosti pri písaní dejín a o tejto knihy konkrétne. No, v podstate treba povedať, že tie naše dejiny sú veľmi rozsiahle. Stretol som sa aj s takým názorom, že slovenské dejiny začínajú vznikom slovenského štátu. Čo je teda samozrejme veľký omyl, alebo prípadne Československa. Ale to tu nejdem rozoberať. To sme mali, tam je jedna z otázok nasledujúcich je aj to, že aké máme povedzme, skúsenosti s maďarskými historikmi a tak ďalej. Ja by som povedal, že tá naša kniha v podstate, my sme neuprednostňovali žiadne obdobie, snažili sme sa venovať v podstate do istej miery tak tým obdobiam, tak ako to ide. Samozrejme, niektoré obdobia sú lepšie zmapované, niektoré sú horšie zmapované. To znamená, že aj naše pramenné možnosti boli v celku obmedzené. Najmä sa to týka tých starších dejín. V novoveku určite vám povie niečo docent Ivan Mrva. Ivan, rovnaká otázka teda na teba. Ďakujem za slovo a tiež by som chcel privítať tu hojný počet návštevníkov a mnohých priateľov a významných ľudí, ktorí sa dostavili napriek 18. hodine a predvianočnému zhonu, tak na túto malú slávnosť. My sme si to rozdelili chronologicky. Kolega Vlado Segež po Moháč a ja po Moháči až po rok 1918, vlastne zánik Uhorska. No a na čo sme sa špeciálne sústredili, tak sú isté kľúčové obdobia, alebo také zlomové obdobia v dejinách Uhorska. Tie staršie nebudem hovoriť, to je tvoja parketa, ale skutočne obdobie Moháčskej bitky a po Moháči, tých 20-25 rokov, keď došlo vlastne občianskej vojne k rozdeleniu Uhorska vlastne. A to bola obrovská kríza, ktorá trvala až do 18. storočia, prakticky Uhorsko zaniklo, tak tomu počiatku vlastne tých rozbrojov ja som sa viacej venoval.
a potom obdobiu osvietenstva a obdobiu národného obrodenia, lebo národné obrodenie to nie je len záležitosť naša slovenská. Takisto Maďari precitli v 18. storočí, koncom 18. storočia, Rumúni, Srbi, takisto, ktorí boli súčasťou Uhorska, aj Chorváti, takže bol to istý taký spoločný rys tých uhorských dejín, tak to som sa snažil zachytiť podrobnejšie. A to, čo aj chýba v našich dejinách, predovšetkým tú uhorskú stránku našich dejín, lebo my sme boli postihnutí takou, naša historiografia, takou tendenciou, hovorilo sa, dehungarizovať naše dejiny, ale tým sa vyprázdnili a tomu sme sa chceli vyhnúť a ten uhorský aspekt zdôrazniť, že teda boli tu isté politické strany, teda v tom období, ktoré som ja spracovával, boli tu istí predstavitelia, bol tu vzájomný zápas tých politických strán a tak ďalej, tak aby sme v tomto našli nejaké jasné stanovisko a mohli sme ďalej rozvíjať tieto naše uhorské dejiny zo slovenského hľadiska. Podotýkam, ešte to by som chcel pripomenúť, že posledné dejiny Uhorska vyšli v roku 1914. Franko Víťazoslav Sasinek ich napísal, zostali nedokončené, lebo vypukla svetová vojna a on zomrel, myslím, v roku 1914. Takže len po rok 1740 boli napísané a vytlačené. No a vtedy sa nikto nepodujal na takúto prácu, až ja s kolegom Segešom niekedy okolo roku 1910 sme vydávali Uhorsko a Slováci, takú knižku, ktorá mala veľký úspech, prekvapujúci. A toto je vlastne, tak by som povedal, také pokračovanie, respektíve rozvinutie tejto problematiky. Ja som sa chcel pôvodne aj opýtať na túto knihu, ktorú si spomínal z roku 2010, Dejiny Uhorska a Slováci, ktorá tiež mala veľký čitateľský úspech a dnes je v podstate už vypredaná a veľmi ťažko dostupná. Aký je rozdiel medzi tou knihou a tisícročnou minulosťou? V podstate o nejaké druhé doplnené vydanie, nejakú dotlač, alebo v čom je ten rozdiel? No rozdiel je v tom, že to je nová kniha, ktorá je rozšírená, prepracovaná, sú tam aj nové obrázky, ale samozrejme stavali sme na tých základoch, ktoré sme položili už v roku 2010. Ale je to vlastne nová kniha, aj nový názov. Niektoré hodnotenia sú iné, ja si spomínam, čo som zmenil, čo som prehlbil tieto záležitosti historické, tak v niektorých partiách a v niečom som pokračoval viac menej tak, ako to už bolo raz napísané, len sa to precizovalo, aspoň keď to môžem takto povedať. Ja by som vás doplnil to v tom, že, čo hovoril Ivan, že v podstate aj slovenská historiografia za tých 15 rokov pokročila. To znamená, že vychádzali či už monografie alebo syntetické spracovania dejín, našich starších aj novších, v ktorých sa prinášali aj nové názory a nové pohľady. Podľa môjho názoru, viete, ja som kompetentný za ten stredovek sa viac vyjadrovať ako k novoveku, aj keď aj k novoveku mám čo povedať ako vojenský historik, pretože vojenskými dejinami sa zaoberám ako jediný vo vojenskom historickom ústave tzv. Staršími vojenskými dejinami, ktoré sa začínajú v praveku a končia sa prvou svetovou vojnou. Čiže tie vojenské dejiny sú tiež pomerne rozsiahle a k tomu by som mal povedať ešte jedno. Samozrejme ten pohľad na uhorské dejiny, aspoň náš pohľad s Ivanom, je identický v tom, že si uvedomujeme, že slovenské dejiny sú viacrozmerné. To častokrát opakujem. Viete, že tie slovenské dejiny nemajú len svoj vlastný slovenský rozmer. Majú aj, keď ideme do minulosti, tak majú aj československý rozmer, majú uhorský rozmer a majú aj veľkomoravský rozmer. To znamená, ale platí to aj opačne, to znamená, že aj veľkomoravské dejiny majú slovenský rozmer, uhorské dejiny majú slovenský rozmer a československé dejiny taktiež majú svoj slovenský rozmer. Na to sa častokrát zabúda a pri tejto príležitosti by som rád spomenul aj ešte jedno také, to bolo také ako keby predskokanské dielo, ktoré sa volalo, že Kniha kráľov. A to bolo vlastne panovníci, ktorí nám vládli. Spomínam to preto, lebo ešte v 70. rokoch si pamätám, že na pôde
Slovenskej akadémie vied sa viedla vážna diskúzia medzi historikmi navzájom, ale aj medzi jazykovedcami alebo aj staršími lingvistami, alebo lingvistami staršieho, ktorí niektorí mali taký názor, že uhorskí králi neboli slovenskí králi. To boli aj také názory, a dokonca popredný jeden slovenský jazykovedec, nebudem ho menovať, už sú všetci títo, ktorí boli účastníkmi tejto diskusie, už sú všetci mŕtvi, tak ten dokonca tvrdil, že to sú len maďarské dejiny a to boli maďarskí králi. On proste nechcel uznať ani to, že aj tí uhorskí králi boli vlastne slovenskými, našimi kráľmi boli, aj keď v tej titulatúre tento titul, že slovenskí králi nemali. No a my sme sa vlastne tam v tej knihe kráľov sme zmapovali všetkých panovníkov známych. Ivan mal asi 10, ja som mal asi 20. Čiže sme získali si taký aj pohľad, taký trošku iný, viac rozmernejší pohľad na tie naše dejiny. Docent Mrva spomínal proces dehungarizácie našich dejín a s tým súvisí ma ďalšia otázka. Snažili ste sa v tejto knihe nejakým spôsobom aj konfrontovať alebo opraviť tie niektoré zaužívané mýty v súvislosti so slovenskými alebo uhorskými dejinami, napríklad mýtus o tisícročnej porobe a podobne? Tak to je taký slogan, ktorý sa veľmi často používal a ešte aj používa, že tisícročný útlak bol v rámci Uhorska, respektíve monarchie. Slováci to tak nepociťovali. Možno posledných 50 rokov od vyrovnania rakúsko-uhorského, a tak ten tlak bol veľmi, veľmi naliehavý. Takže o tisícročnom útlaku nemôžeme hovoriť. Môžeme hovoriť o stavovskej spoločnosti, ktorá má iné priority a samozrejme tá národnostná otázka tam bola veľmi, veľmi slabo rezonovala v období feudalizmu. Tieto tendencie sa začali vynárať až koncom 18. storočia, že sa začala uprednostňovať aj u Maďarov, u Slovákov a dochádzalo k tým stretom. A Slováci sa cítili utláčaní z toho dôvodu, že Maďari vďaka predovšetkým svojej aristokracii, ktorá zrazu sa uvedomila, napriek tomu, že dovtedy tendovala k nemectvu, ku germanizácii, ale v tej prvej tretine 19. storočia prehodila výhybku a stali sa z mnohých takí korenení Maďari, napriek tomu, že nevedeli veľmi dobre po maďarsky. To je taký známy príklad, ten Štefan Sečeni, čo tu začal rozprávať o Akadémii vied. Akadémia vied vznikla v Bratislave, Uhorská akadémia vied, a vyzval na budovanie Akadémie vied na sneme v roku 1827 Štefan Sečeni, tzv. Najväčší Maďar, ale vyzýval tých svojich kolegov aristokratických vo veľmi zlej maďarčine, lebo jeho materinským jazykom bola nemčina, ale stal sa z neho Maďar, taký osvietený Maďar, to tiež treba povedať, lebo Slováci ho veľmi chválili. No a odvtedy sa tá tendencia vlastne maďarizácie veľmi, veľmi silno začala presadzovať. Boli obdobia lepšie, boli obdobia horšie, no ale tisícročný útlak to treba jednoznačne odmietnúť, aspoň teda z môjho hľadiska. Sú takí, ktorí budú stále túto záležitosť obnovovať a hovoriť o tom, ale myslím si, že trošku ináč treba vnímať tie dejiny. A tu by som chcel povedať jednu vec, že tie slovenské dejiny, a málo si to uvedomujeme, sú veľmi bohaté. Hlavne bohaté sú tým, že máme tie naše slovenské dejiny, dejiny slovenského etnika, ale ktoré nie sú sústredené len na Slovensko, ale sú aj v Amerike Slováci, tam bola tretina národa, sú Slováci vo Vojvodine, teda na tzv. dolnej zemi. A to nebola, teraz sa dolná zem, ale to boli dve Slovenská v období Uhorská. Hornozemské Slovensko a dolnozemské Slovensko. A to skutočne tam kýpel slovenský život. Teraz sa už na to zabúda a samozrejme americké Slovensko v Pensylvánii, to už je moja konštrukcia. Ale takže my sme aj geograficky, vlastne tie dejiny sú rozprestreté na veľké územie a potom našimi dejinami sú aj uhorské dejiny, ale sú aj našimi dejinami aj dejiny monarchie. Čiže my máme také trojrozmerné, trojvrstvové dejiny. S tým sa Francúzi nemôžu pochváliť. Oni majú svoje francúzske dejiny,
od A po Z, no majú možno nejaké kolónie a podobné záležitosti, ale tam nechceme zachádzať do takýchto zahraničných záležitostí. Len stručne by som Ivana doplnil v tom, že tu nedochádzalo v slovenskej historiografii a dejepisectve nedochádzalo len k dehungarizácii, ale aj v podstate pod vplyvom českej historiografie najmä taký protihabsburský postoj. To znamená, a tým protihabsburským to znamená, že bolo protimonarchistický. A tak ako ale Ivan povedal, a tie dejiny monarchie, či už to bola Rakúsko-Uhorská monarchia alebo Habsburská monarchia, to sú našou súčasťou, veď naši predkovia bojovali v armádach tých jednotlivých štátnych útvarov, ktoré tu boli a bojovali za svoju vlast. A tou vlastou bolo aj Uhorsko, bolo aj Rakúsko-Uhorsko. A bojovali aj za svojich panovníkov. To znamená, tam tá previazanosť na aj vládnúcu dynastiu bola pomerne dosť silná. To tiež súvisí s ďalšou otázkou, ktorá bude trošku možno taká viac kontroverzná. Aké najväčšie názorové rozdiely existovali s slovenskými a maďarskými historikmi a ktoré rozpory zotrvávajú dodnes? Tak dovolte, aby som začal asi v tom. Pred asi 5 rokmi, alebo možno aj 6, vznikla taká pracovná skupina historikov, ktorej úlohou bolo vytvoriť tzv. Akože spoločné dejiny. Bolo to pod vplyvom francúzskej a nemeckej historiografie, ktorí dejepisci sa rozhodli, že aj vzhľadom na ten rozdielny pohľad a tak ďalej, ktorý bol tu, a najmä tie kontroverzie, ktoré medzi Francúzmi a Nemcami boli, že utvoria jednu takú ako keby spoločnú, či nechcem to nazvať učebnicu, ale aspoň čítanku. Tak ja aj Ivan sme boli do okolností členmi tohto autorského kolektíva. To bolo tak, že boli rozdelené obdobia a každé obdobie malo 2 spracovateľov. To znamená jedného slovenského a jedného maďarského historika. No, musím povedať, že tam tie kontroverzie samozrejme boli. Niekde dokonca veľmi veľké, lebo napríklad najstaršie obdobie mal z našej strany na starosti profesor Rutkaj a za Maďarov to bol nejaký Süč. Tak ten Süč, oni sa tam vlastne na ničom nezhodli, lebo ten Süč popieral vôbec, že tu Veľká Morava bola. Viete, tak robiť potom spoločnú nejakú učebnicu alebo spoločnú čítanku, keď niekto popiera kus vašej nepopierateľnej histórie, no tak to je potom dosť ťažko. Ja som robil obdobie vrcholného stredoveku s kolegyňou Enikou Čukovič. Tak tam my sme sa v podstate zhodli, v mnohých otázkach sme sa zhodli, ale v niektorých sme sa nezhodli. Tou základnou otázkou, kde sme sa nezhodli, bola etnogenéza Slovákov. Oni totiž to nie je len jej názor, ale názor celej tej školy, z ktorej ona pochádza. To znamená tej generácie maďarských historikov, ktorá v súčasnosti pracuje v Maďarskej akadémii vied. Oni tvrdia, že Slováci vznikli až niekedy v 15. storočí z takého nejakého, že to bol taký konglomerát prisťahovalcov z Poľska, zo Slieska, z Čiech, Moravy, prípadne z Valašska, a tí sa zmiešali s nejakým domácim obyvateľstvom a to je také, ja to tak hovorím trošku v skratke a tak zjednodušene, aby ste to pochopili. A z toho potom teda vznikol v tom 15. storočí slovenský národ. Hovorím mu, dobre, keď už hovoríš toto, Eniko, tak povedz mi, kto bolo to miestne obyvateľstvo? To bol kto? No, tak to už ako nechcela, oni nechcú priznať, že tí Slováci sú tu vlastne dávno predtým, než sem Maďari prišli. Teda naši predkovia, ja neviem, že to boli Slováci, volali sa Sloveni. A oni až teda vznik slovenského národa a etnogenéza slovenského národa sa vlastne završila vznikom Uhorského kráľovstva. To je teda, aspoň ja uznávam túto teóriu, tých teórií samozrejme mnoho viac. No a zaujímavé bolo to, že hoci na túto spoločnú čítanku alebo spoločnú učebnicu sa vynaložilo dosť veľa peňazí, najmä aj z maďarskej strany, tak potom v konečnom dôsledku tá učebnica nevyšla, hoci my, slovenskí historici,
sme naše pohľady v podstate publikovali a vydala to Prešovská univerzita. Aj v angličtine. Aj v angličtine dokonca, áno. Čiže viete, tie pohľady a vôbec aj tie kontroverzie aj medzi nami historikmi sú niekedy dosť neprekonateľné, ale ja by som chcel povedať, nielen, že medzi nami a medzi slovenskými a maďarskými historikmi. Bohužiaľ, aj slovenská historická obec je polarizovaná a dokonca fragmentarizovaná. To znamená, že ani mnohí slovenskí historici nemajú na vec jednotný názor. To by nebola taká veľká chyba, že každý má, pravda, právo na názor, aj historici majú právo na názor, pokiaľ je to historicky doložiteľné. Ale žiaľ Bohu, aj u nás, viete, ja sa vrátim ešte k jednou vetou sa k tomu vrátim. Keď vyšla tá kniha Uhorské dejiny a Slováci pred tými 15 rokmi, tak vtedy si pamätám, že v podstate boli dve, ale nie, to neboli oficiálne kritiky, ale to boli také neoficiálne kritiky. Jedni nám vyčítali, že sme veľmi promaďarskí, že sme dokonca maďaróni, a druhí nám sa vyčítali, že sme príliš nacionalistickí. Čiže viete, a to boli predstavitelia Slovenskej historickej obce. Čiže ja samozrejme chápem, že názory nemusia byť rovnaké, ale vždy by mali vychádzať z nejakých historických faktov, z prameňov a tak ďalej. Už tá interpretácia môže byť čiastočne odlišná, ale nie absolútne odlišná. Ivan, aké sú tvoje skúsenosti, na čom si sa vedel s maďarskými kolegami zhodnúť a naopak, na čom si sa s nimi pochytil? Ja som mal veľmi ústretového kolegu, Jánoš Varga, s ním som si veľmi dobre rozumel. Vzhľadom k tomu, že sme spracovávali 18. storočie a 18. storočie je doba osvietenstva, Mária Terézia, Karol, Jozef II a končili sme tak, keď začínajú vlastne tie maďarizačné tlaky v 90. rokoch 18. storočia, tak sme nemali nejaké kontroverzie veľké, skôr také vzájomné obohacovanie. No však aj Maďari to obdobie nazývajú v literatúre, že to je obdobie odpočinku maďarskej myšlienky, 18. storočie. A my to máme, kto to napísal, Bajza, myslím, hniloba predkov. Teda Bajza v 18. storočí, koncom 18. storočia, keď začal túto slovenskú činnosť v prospech jazyka, tak nadával na predkov, čo celkom nebola pravda, ale že boli hnili tí predkovia a nevenovali sa vlastne tej slovenskej otázke. No a takže tam sme sa v podstate nedostali do nejakých stretov, aj Janošíka som tam zakomponoval, proti čomu Jánoš Varga neprotestoval a podobné záležitosti. Takže to je v podstate nie je to také kontroverzné obdobie, keby sme spracovávali povedzme rok 1848-49, tam už narazíme na isté problémy a nehovorím o tú druhú polovicu 19. storočia, ale bolo to ináč členené, takže. Ale vrátil by som sa ešte k tej otázke etnogenézy, takže Maďari, ale aj Poliaci a čiastočne Česi trvajú, respektíve pripomínajú, toto je tzv. Amalgamačná teória, že Slováci vznikli príchodom rôznych etník z okolia s dovolením uhorských kráľov. Jej autorom je až v druhej polovici 19. storočia istý Pál Hunsdorfer, potom sa premenoval na Hunfalviho, on bol v podstate etnograf. No a toto je jeho konštrukcia, ktorá bola úplne nová. Dovtedy vieme, že aj ten známy Benčík, čo kritizoval slovenskú šlachtu a slovenských mešťanov trenčianskych, na čo odpovedal Jan Baltazar Magin, to bola prvá vlastne výmena názorov v otázke národnostnej, tak tento Benčík pripomína, že toto sú vlastne, boli porazení tí obyvatelia trenčianskej stolice nami, Maďarmi, a v podstate sú to občania druhej kategórie, ale netvrdí tam, že vlastne vyprázdnila sa tá trenčianská stolica, alebo že zmizlo to obyvateľstvo ako neskôr potom tento Hunsdorfer a jeho nasledovníci. Takže Maďari prechádzali istým vývojom aj v otázke, aj v názore na Slovákov, že teda Slováci tu boli, ale boli porazení a v podstate teda tu žijú s nami dodnes, ale nesmú si nejak nárokovať na nejaké politické práva, lebo sme ich porazili už teda v tom 9. storočí, takže musia
byť príkladnými a poddajnými občanmi Uhorska. Zhruba toto je v hre, ale podotýkam, aj s poľským kolegom sme mali takú výmenu názorov ohľadom tejto etnogenézy. Takisto trval na tejto amalgamačnej teórie. My trváme zase na autochtónnej, takže že tu Slováci boli odjak živa. Máme tiež na to dôkazy, ale to už je príliš, teda by som zabiehal do nejakej vedeckej debaty. Môžem k tomu, čo ste povedali, lebo to je dôležité. Ja by som otázky nechal nakoniec. Bude samozrejme možnosť klásť otázky historikom, ale lebo ty si pri tom nebol, ja som pri tom. Mám tu ešte pár bodov teda na oboch autorov kníh. Keď sme už pri otázke etnogenézy, ako sa vyvíjala slovenská jazyková a kultúrna identita v období stredoveku a novoveku, teda v období Uhorska, keď to ale porovnáme s inými národmi, ktoré tu žili teda s Nemcami, s Maďarmi, možno v susedstve s Čechmi? Samozrejme, treba povedať, že v slovenčine až do 19. storočia alebo do začiatku 20. storočia sa prejavoval výrazný vplyv dialektov. To znamená v zásade tri, západoslovenský, stredoslovenský a východoslovenský, a tam sú ešte rôzne podstupne, respektíve regionálne úrovne. No tak tá slovenčina samozrejme, veď v 20. storočí, keď sa stretol Šarišan so Záhorákom, tak si poriadne nerozumeli, keď hovoril každý svojím materinským alebo svojím regionálnym jazykom. No ale predsa len teda nejaký, samozrejme vždy to je taký, že aj v rámci toho stredného Slovenska, to, ktoré je teda takým najbližším, ono to súvisí samozrejme aj s príchodom Slovanov vôbec na naše územie, že prečo to vlastne sú tieto tri základné dialekty, ale to tiež nebudem tu rozoberať. V zásade treba povedať, že už v 14., ale najmä v 15. storočí už máme v podstate počiatky, lebo písomníctvo ako také národné nejestvovalo. To Česi sú na tom o mnoho lepšie, lebo Česi skôr začali pestovať svoju jazykovú, ale najmä písomnú kultúru. Čiže v tej slovenčine za jeden z najstarších takých tých súvislejších textov sú napríklad spišské kázňové modlitby, kde sa výrazne prejavuje teda už vplyv slovenčiny a preto je to zaujímavé, lebo je to dlhší súvislý text. A okrem toho sú samozrejme zlomky všelijaké, nie to tu tiež rozoberať, v tej knihe to spomíname inak, aj o tej jazykovej kultúre a vôbec o jej vývine. No s tým, že Slováci aj pod vplyvom toho, že mnohí Slováci študovali na univerzite v Čechách, v Prahe, tak tí si osvojili češtinu a používala sa tzv. Bohizovaná slovenčina alebo slovakizovaná čeština. Tá sa používala na úrovni alebo pre potreby spisovného ako keby jazyka a nazývame to ako, že to je kultúrna slovenčina. Čiže už v 15. 16. storočí kultúrna slovenčina sa dotvorila. Samozrejme bola poznačená, ako som spomínal, množstvom tých prvkov, dialektov a tak ďalej. A už tam samozrejme už potom v tom novoveku ten vývoj už bol iný. To už zase Ivan to tam tiež naznačuje, alebo nie naznačuje, ale hovorí o tom, ako sa vôbec vyvíjala spisovná slovenčina. On tak v podstate čeština stredoveka z 15. storočí, ona bola rádovo aj bližšia k súčasnej slovenčine ako k súčasnej češtine. Aj k polštine dokonca. A polštine, bol to taký vlastne komunikačný jazyk, ktorý vyhovoval Slovákom a ona sa tu udomácnila, ako si ty hovoril, pod vplyvom študentov Pražskej univerzity. Veď jej absolvent Stibor mladší, tak to bol syn Stiboric a z Beckova, syna dal vyštudovať v Prahe a on je autorom prvej teda tej slovenskej listiny, ktorá je samozrejme v takej tej archaickej slovenčine, češtine. No ale ten vývoj potom nasledoval v 16. storočí, spojený aj s náboženskou otázkou, vzhľadom k tomu, že reformácia, luteráni, evanjelici slovenskí začali sa teda viacej
českým jazykom, respektíve tým svojim materinským jazykom, ktorý používali. No a navyše, keď prišli po vyhnaní Čechov, teda tých evanjelikov Čiech, po Bielej hore prišlo veľa kňazov a učiteľov z Česka, tzv. Exulantov. Oni začali vplývať na obyvateľstvo tou češtinou, vzhľadom k tomu, že to bola vzdelaná vrstva, tak vtedy Peter Pazmaň vydal taký pokyn, aby kňazi katolícky používali domácu reč, tak ako hovorí obyvateľstvo, aby sa im priblížilo, aby sa odlišili od tých českých heretických, teda kňazov, ktorí kázali v kostoloch. Tá náboženská otázka ešte nebola samozrejme rozlusknutá. No aj prvý ostrihomský rituál, ktorý vyšiel v roku 1625, ten používa čisto slovenské, stredoslovenské formy, ale potom ten vlastne taký ten zvláštny vývoj dospel k tomu, že sa viac bohemizovala tá slovenčina, ktorá sa tu používala, a ten taký zvrat nastal až začiatkom 18. storočia, že v podstate jezuitská slovenčina začala byť používaná. Oni potom premenovali, lebo jezuiti sa nehodili do literárnych dejín v období 50. 60. rokov, tak je to kultúrna západoslovenčina, ktorá vlastne dominovala, a s nej potom bernolákovský spisovný jazyk vyrástol koncom 18. storočia. Ten vývoj bol veľmi zložitý a nie vždy lineárne, ale niekedy sa aj také zvraty, sa tam návrat k niečomu objavuje. Takže to je otázka jazyka, to by si vyžadovalo samostatnú prednášku. K tomu tiež opäť len malú krátku poznámku. My sme s kolegom Steinebelom často sa zamýšľali nad tým, že ako sa vlastne hovorilo, povedzme, na panovníckom dvore v počiatkoch Uhorského kráľovstva. A hovorím to preto, lebo viete, z 10 manželiek uhorských panovníkov bolo 7 alebo 8, tak nedá sa to presne povedať, bolo vlastne slovanského pôvodu. Či to boli Polky, Rusky, zo Srbska, Chorváti a tak ďalej. Čiže je celkom prirodzené, že aj tí princovia Arpádovskí, alebo neskôr Anžulovskí, ale tí Arpádovskí, že v podstate deti vyrastali, chlapci vyrastali zhruba do 5 rokov, do 4-5 rokov vyrastali v tom ženskom prostredí toho dvora a potom ich dali do prostredia mužského. Tak tam v tom mužskom prostredí, samozrejme, tam sa používala maďarčina prevažne, pretože tá prevažná vrstva tých panovníckých zložiek bola maďarského pôvodu, aj keď nebola čisto maďarská, boli tam aj iní. No a samozrejme, ja ako vojenský historik som sa zamýšľal tiež nad tým, že prosím vás pekne, tí príslušníci toho vojska, a tam bojovali teda nie len Maďari, ale bojovali Slováci, Chorváti, Nemci a tak ďalej, Rumúni, tak oni museli sa nejakým spôsobom dorozumieť, pretože keby sa nedorozumeli, tak by to bola strašná katastrofa. Čiže tam ten jazyk, nejaký taký mixovaný jazyk, veliaci jazyk. Alebo vôbec aj komunikačný jazyk, musel byť nejaký taký, nebol ani maďarský, vytvoril sa nejaký taký ako keby nadnárodný jazyk, taký vojenský jazyk už v tom stredoveku. Aby si rozumeli, lebo keby niekto zavrel dopredu a teraz by mu nerozumeli a oni by išli dozadu alebo opačne, že ústup a oni by išli dopredu, tak to by malo katastrofálne dôsledky. Čiže ten jazyk, on zohrával svoju úlohu, ale my dnes jazyk vnímame skôr ako v takej tej čistej podobe. A ten jazyk mal v podstate v prvom rade komunikačnú a komunikatívnu úlohu, čiže aby si tí ľudia vôbec rozumeli. Pretože keby sa aj zemepán nerozumel so svojimi poddanými, no tak by to sa jednoducho nedalo predstaviť, že aký by bol ten ich spoločný život. Matúš Čach Trenčiansky napríklad, tak ten musel vedieť samozrejme po slovensky. Aj keď on bol maďarského pôvodu. Čákovci boli starý maďarský rod. A nemusel byť celkom maďarského pôvodu? Tak nemusel byť aj on celkom, mohol mať svojich z tých južných častí, z Čakovca, ale to je otázka teoretická. Aby som tú veliacu reč, aby som to trošku osviežil, tak istý
uhorský veliteľ Richard Guyon počas revolúcie 1848 velil v tej bitke na Branisku, sú tam aj pomničky dodnes, a velil nasledovne. Zachytili sa jeho veliace povely. Dopredu dupla Belónung, naspátek Kartáčles. Čiže slovensko-nemecko-maďarsky, lebo vojsko bolo väčšinou detvanci zverbovaní, no a on bol pôvodom z Írska, taký maďarizovaný Ír, ktorý tu žil, takže používal takú hatlaninu, ktorej ťažko je rozumieť aj dnes. No, takže... Oni museli rozumieť. Rozumeli, lebo ešte im aj ukazoval s tým bičom, že kam majú utekať. Takže to je otázka Braniska a roku 1849. Uhorsko bolo od svojho vzniku v podstate mnohonárodný štát. Ako vyzerali tie vzťahy medzi jednotlivými národmi a národnosťami? Už sme tu spomínali ten útlak, ktorý sa prejavoval od konca 18. storočia, ale našli by sme nejaké pozitívne príklady také konštruktívnej spolupráce medzi jednotlivými národmi Uhorska, keď napríklad došlo k nejakej vonkajšej hrozbe proti Turkom, Tatárom, alebo možno spolupráca slovenských maďarských mešťanov proti tým bohatým nemeckým mešťanom. Sú takéto spolupráce? Tak konkrétne, keď o spolupráci môžeme hovoriť, tak vieme tie prvé národnostné zákony, ktoré boli prijaté v roku 1608, ktoré vlastne emancipovali v mestách, dovtedy v slobodných kráľovských mestách dominovali Nemci. A tí si držali vlastne tie opraty moci aj hospodárske. Ale tento zákon emancipoval Maďarov aj Slovákov a sú doklady na tom, že maďarskí mešťania v Krupine, treba v Banskej Bystrici a tak ďalej spoločne bojovali proti Nemcom, nemeckému patriciátu. A to bolo aj za Tököliho povstania v Levoči. Levočský kronikár to spomína, že teda Slováci sa s Maďarmi spojili, aby tých nemeckých mešťanov nejakým spôsobom skrotili, ktorí boli príliš takí dominantní a podobné záležitosti. Takže máme tu doklady takého spoločného zápasu, ale to je skôr na úrovni mesta, na menšieho regiónu. No a aj v 19. storočí tá spolupráca bola celkom prirodzená, však máme tu teraz námestie Gábora Baroša, či park nedaleko tejto budovy. Objavil sa ten park Gabriela Gábora Baroša, no tak to je slovenský minister, ktorého si Maďari uctievajú. Dodnes my tak trošku menej a rodák z Pružiny od Považskej Bystrice, významná osobnosť vlastne pri tvorbe železníc uhorských a tak ďalej. Takže tých osobností by sa dalo nájsť veľmi veľa a sami Slováci vtedy aj Národné noviny písali, že jak dobré, že u ministra v kabinete sa po slovensky rozprával, keď tam prišla nejaká delegácia a žiadala železnicu alebo zastávku železničnú. Minister hneď zistil, že nevedia dobre formulovať, povedal, však hovorte po slovensky. A takých príkladov je veľmi veľa aj z tých uhorských dejín. My to máme trošku zatemnené, aj vďaka tomu, že po roku 1918 bolo trochu sa začalo ináč pretláčať vlastne tá naša uhorská minulosť, že skutočne to bol neustály útlak a tak ďalej. Boli tam tieto tendencie, ale aj za Československa vieme, že boli také nie celkom priaznivé časy aj pre Slovákov. Na jeden moment by som ešte upravil pozornosť, že tá mobilita ľudí, my si dneska, viete, my objavujeme, že aká bola vlastne tá každodennosť, aký bol každodenný život v tom stredoveku, ale aj v novoveku, aj v najnovšej dobe. A to súviselo aj najmä s tou mobilitou. No vtedy tí ľudia, tá mobilita bola veľmi malá. V stredoveku teda myslím. Boli ľudia, ktorí neprekročili za celý svoj život hranice svojho chotára. Čiže oni tam žili tak jednotne, maximálne možno išli do nejakého mestečka, kde bol trh alebo jarmok. A úplne inak sa žilo na vidieku a úplne inak sa žilo v mestách. Tie mestá to boli také, stredoveké mestá boli takými tykadlami kultúry, aj kultúrneho príjmania kultúrnych novôt a tak ďalej. A keď si zoberieme len prosím vás pekne remeselníkov a cechy, tak bolo, už v stredoveku platilo, že každý tovariš musel ísť na vandrovku. A on nemohol ísť na vandrovku niekde do susednej dediny, ani do susedného mesta. Zväčša chodili na vandrovky po celej Európe. Tak ako aj
z celej Európy chodili, povedzme, do stredovekého Prešporka, čiže Bratislavy. A vôbec aj iných miest, kde slobodných kráľovských, kde tieto cechy boli. A to bolo úžasným takým z hľadiska aj takého vývoja, ale aj z hľadiska technologického, to bol veľký pokrok. To znamená, to odovzdávanie, prijímanie skúseností z toho zahraničia hralo aj v prípade stredovekého Slovenska veľkú úlohu. No dokonca niektoré cechové výsady alebo predpisy hovoria o tom, že najmenej 6 míl musí sa vzdialiť od miesta, kde sa vyučila, ale to bolo 6 uhorských míl, to bolo 8,5 kilometra, takže 50 kilometrov sa musel vzdialiť a tam veľmi často už povedzme od Malaciek 50 kilometrov už je Viedeň, takže zašli aj do iných krajov, kde sa hovorilo iným jazykom, osvojili si aj kultúru inú, poprinášali. To skutočne táto remeselnícka vrstva bola z tohto hľadiska aj ten jazyk mala taký pomiešaný často vďaka tomu tej pohyblivosti, ktorá sa od nich priamo vyžadovala. Jeden z mýtov v súvislosti s našimi dejinami je, že Slováci nikdy nemali šľachtu, že sme plebejský národ. Ako to teda s nami vyzeralo? Mali sme nejakú slovenskú šľachtu, alebo aké bolo postavenie slovenských šľachticov z územia Slovenska v rámci Uhorska? Samozrejme, v tom stredoveku to vyzeralo trochu inak, ako to vyzeralo v novoveku, alebo v najnovšom období, čiže v 19. storočí. Tak v stredoveku tam nebol dôležitý etnický pôvod, ale bol dôležitý stavovský pôvod. To znamená, či niekto bol šlachticom, alebo nebol. A tam bolo úplne jedno, samozrejme tu na území dnešného Slovenska, či je v Hornom Uhorsku, alebo v Severnom Uhorsku, tak samozrejme bola aj etnicky slovenská šlachta. A tá bola súčasťou uhorskej šlachty ako také, aby sme si rozumeli, čo to je uhorský a slovenský a čo to je maďarský. Že medzi uhorským a maďarským je veľký rozdiel. Nie každý Uhor bol Maďar a nie každý Uhri boli aj Slováci, teda v tom slova zmysle. Čiže aj tá šlachta uhorská bola viac etnická, no len potom a nerobili im to žiaden problém. To áno. Až v tom období vzniku nacionalistických štátov v tom 19. storočí, tak tam už sa to samozrejme čiastočne zmenilo. Súvislo to aj teraz s maďarizáciou a tak ďalej. Germanizácia bola za Jozefa, to vyvolalo samozrejme u tej maďarskej aristokracie alebo u aristokracie maďarského jazyka taký príklon k maďarčine. No ale tu treba povedať, že sila slovenskej šlachty bola hlavne v zemianstve. To slovenské zemianstvo bolo dominantné v tých 15 slovenských stoliciach. Bolo aj veľmi početné, nebolo bohaté, ale malo veľký politický vplyv, najmä v stoliciach, takže šlachty bolo u nás neúrekom. No aká bola, taká bola, oni sa často videli v tých aristokratických pánov, ale vieme aj samotný Karel Havlíček Borovský, to v roku 1850 spomína, že na Slovensku je, respektíve v Uhorsku je veľa Zemanov slovenského jazyka, ktorí ešte nie sú odnárodnení a ak sa podarí ich pritiahnuť teda k Slovákom, tak Slovensko môže byť vedúcou mocnosťou alebo vedúcou silou aj pre Čechov, lebo táto zložka zemianska v Čechách nie je. To zemianstvo bolo aj vzdelané, malo isté politické postavenie, malo aj nejaký ten majetok, takže Karel Havlíček Borovský si predstavoval, že keď sa tá trošku odnárodená, čiastočne odnárodená slovenská šlachta vráti k svojim koreňom, tak budeme skutočne napredovať aj v tej otázke národnostnej a aj ekonomickej oveľa viacej, ako sa v skutočnosti stalo. Takže máme aj doklady, že ktoré šlachtické rodiny, ktorých sa hovorilo po slovensky, a to už sú aj z konca 18. storočia také básničky. No a takže to je pomerne zložitý problém, to sa dá sledovať na korešpondencii šlachty, ktorá je niekedy v 3 jazykoch a v tých osobných dokumentoch, ale minule som sa stretol aj s tým, že významný, to bol 3. človek, tuším, v ríši Kolonič v začiatkom 18. storočia, tak o ňom píše
konkrétne Jan, ktorý to, píše sa o ňom v jednej príručke, že veľmi rád navštevuje slovenské omše, číta slovenské knihy a žil vo Viedni, vlastne jeden z týchto koloničovcov. No a v Chlebi prvotín, to je jedna taká prvá zbierka kázni, ktorá vyšla v roku 1718 a ten kolonič zaplatil vlastne to vydanie tejto knihy vzácnej, v takej už by som povedal tej jezuitskej slovenčine, no a o ňom sa tam priamo píše, že teda významný hodnostár a on teda je Slovákom. Otázka na záver z mojej strany. Akú radu alebo rady by ste dali mladým alebo začínajúcim historikom, ktorí sa chcú zaoberať slovenskými a uhorskými dejinami? Veď ja aj na prednáškach, či to boli prednášky ešte na univerzite, keď sme učili ako denných študentov, alebo aj teraz v podstate to už sú starší ľudia na univerzite 3. veku. Ja hovorím, viete, že dobrý historik musí mať v prvom rade v podstate empatiu, aby sa vedel vcítiť, vžiť do doby myslenia tých ľudí, o ktorých píše. No, potom musí mať tzv. Periférne videnie a periférne schopnosti, aby si dokázal všímať nielen to, čo je ten hlavný prúd, ale práve tie bočné, také tie, a Ivan to už spomenul, že také, história nie je priamočiara. To sú zákutia rôzne a ona ide rôznymi inými cestami, len nie priamočiaro. To je ako tieto dve základné veci spomínam vždy, že to by mal mať každý slovenský historik a musím povedať, že ich nemá každý slovenský historik. A tretia vec sú jazykové schopnosti. Hovorí sa, že každý slovenský historik musí ovládať 3 protoslovenské jazyky a tie 3 protoslovenské jazyky sú latinčina, nemčina a maďarčina. Bez znalosti týchto 3 jazykov sa nedá celkom plnohodnotne vôbec zaoberať sa ani písať o starších slovenských dejinách, to znamená o našich dejinách pred rokom 1918. Čiže to taká trošku možno edukatívna rada, alebo aj taký postreh, ale ja to vidím aspoň takto. Súhlasím a potvrdzujem. A slovenský historik by mal mať aj slovenské srdce, to je tiež, aby mal taký vlastne empatiu voči vlastnému národu. Uhorský historik musí mať k uhorskému národu, to sme boli aj my Slováci. Spomeniem tu Jozefa Miloslava Urbana na memorandovom zhromaždení. Zachytené to zápisnične hovorí, ja som Uhor, ale nie som Maďar. To je ten veľký rozdiel, ktorý si málo kto dnes uvedomuje a aj bohužiaľ aj v tých filmoch rôznych sa prekladá Hungária alebo Ungán z nemčiny. Minule som videl o tej Sisi, manželke Františka Jozefa, tak všetko, čo bolo Ungán, tak to je Maďar, môj maďarský národ, ale v skutočnosti tam treba opatrne s týmito súčasnými názvami. Do roku 1918 sú všetko Uhri a nie Maďari. To len úplne tiež na margo poviem a je to taký analogický príklad, že ani nie všetci príslušníci Osmanskej ríše neboli Turkami, neboli Turci. To bol tiež konglomerát, samozrejme tí Turci, to bolo primárni, seldžudskí Turci, ktorí vlastne dali charakter tomu tej Osmanskej ríši, ale tam žila kopa iných, však teda poznáme aj Turčina Poničana, pravda, že? A takýchto tých detí, ktoré boli poturčené. Mehmed Sokolovič. Áno, vôbec tam bola kopa týchto Albáncov, Chorvátov, Srbov, Černohorcov a tak ďalej. Čiže tých bolo možno pomaly aj v tých provinciách viac ako samotných Turkov. To znamená, ja zásadne nepoužívam, ako vojenský historik nepoužívam výraz, že Turci, keď prišla do turecká armáda, ale zásadne používam výraz Osmanská ríša, Osmanská armáda, lebo na to ma teda niekto ale upozorniť, musím povedať, že naši orientalisti, na to som neprišiel ja sám, tí ma na to upozornili a ja to teda dodržiavam, že nie všetci
Turci, všetci Turci boli Osmani, tí, ktorí žili v Osmanskej ríši, ale nie všetci Osmani boli Turkami. Tam bolo kopa, aj Slováci tam boli, Maďari tam boli a tak ďalej. Poničani. Áno, hej. Turci. To boli tí... Áno, Turčín Poinčan, to on spomínal v tej básni. Dobre, toľko zatiaľ z mojej strany. Teraz je samozrejme priestor aj pre vaše otázky a vaše postoje, takže nech sa páči.